živý tvor sa bráni, keď ho napadnú. Aj malá bunka v organizme robí, čo sa dá, aby prežila. Problém nastáva, keď je táto bunka nádorová. Podľa hesla, čo ťa nezabije, to ťa posilní, sa nádorové bunky stávajú odolné a dokážu sa brániť aj vysokým dávkam silných liečiv. Ich protivníkom v boji o prežitie sa však stali týmy vedcov po celom svete, ktorých misia je jednoznačná. Pokoriť nádorové bunky a zvíťaziť nad rakovinou. V priebehu vzniku života najprv vznikali jednobunkové organizmy a tieto jednobunkové organizmy samozrejme boli vystavené vplyvu prostredia. V tom prostredí vtedy mohli byť nejaké látky, ktoré mohli znemožňovať ich rast, alebo tam mohli byť fyzikálne faktory ako nejaké žiarenia a bunky v tej dobe si vyvíjali určité mechanizmy, ktorými sa oni dokázali brániť proti týmto vplyvom prostredia. Keď sa začali formovať viacbunečné organizmy a tieto viacbunečné organizmy teda obsahovali viacero špecializovaných buniek, tak sa urobil centrálny systém ochrany, ktorý chránil organizmus ako celok. Takýto systém je napríklad imunitný systém, alebo je to orgán ako pečienka, ktorá je v stave odstraňovať toxické látky, teda detoxifikuje organizmus. Tie bunečné spôsoby ochrany sa zachovali aj vo viacbunečných organizmoch, čiže každá bunka má svoje možnosti, ako sa môže chrániť proti toxickým látkam alebo proti fyzikálnym vplyvom. A toto je vlastnosť, ktorá pre nás, pre ľudí je niekedy nevýhodná pri liečbe nádorových ochorení, pretože v prípade, že my používame trebárs radioterapiu, teda odstraňujeme selektívne nádorové bunky z organizmu, či už radioterapiou alebo chemoterapiou, tak bunky môžu aktivizovať tieto spôsoby ochrany a týmito spôsobmi ochrany sa dokážu brániť proti našej terapii. V laboratóriu Ústavu molekulárnej fyziológie a genetiky v Bratislave sa vedci zaoberajú skúmaním toho, ako sa nádorové bunky chránia voči chemickým látkam. Pri chemoterapii si totiž môže bunka vytvoriť tri rôzne prostriedky na účinnú obranu. Buď si vytvorí aparát, ktorým zmení liečivo na neúčinnú látku, alebo zmení svoj metabolizmus tak, aby liečivá nezabíjali bunky. Treťou možnosťou je, že si bunky vytvoria prostriedky, tzv. Membránové transportéry, ktorými zabraňujú účinnej látke vstupovať dovnútra bunky. Každý nádor obsahuje určité malé množstvo rezistentných buniek. Ak my budeme na tieto nádorové bunky pôsobiť chemoterapeutikami alebo cytostatikami, tak sa stane to, že to malé množstvo nádorových buniek, ktoré je rezistentné, ktoré treba má už tento transportér, tak ono nebude zasahované tými cytostatikami a bude sa naďalej deliť, kdežto tie senzitívne bunky, ktoré sú citlivé, budú zasiahnuté a budú odumierať. Dôsledkom takejto liečby potom je, že sa množstvo tých rezistentných buniek bude zvyšovať a treba si ešte uvedomiť, že aj následkom liečby bunky, ktoré sú pôvodne senzitívne, dokážu sa zrezistentne, teda dokážu si vytvoriť tieto systémy, ktoré ich chránia proti chemikáliám, a potom sú tiež rezistentné. Čiže dôsledkom liečby je, že nádor postupom času sa stáva čiste zložený z rezistentných buniek. A teda na takýto nádor už potom táto liečba nebude ďalej fungovať. My v našom laboratóriu sa zaoberáme membránovými transportérmi, konkrétne P-glykoproteínom, ktorý je v podstate asi najčastejšou príčinou rezistencie nádorových buniek na liečbu cytostatikami alebo teda na chemoterapiu.
Peglikoproteín vytvára v membránach buniek kanál, ktorým sú cudzorodé látky, teda v tomto prípade aj liečiva, transportované von z buniek, čím dramaticky klesá ich koncentrácia vo vnútri bunkách a nemôžu teda v podstate vo vnútri bunkách účinkovať. Ako náhle týmto bunkám pridáme nejaký inhibítor peglikoproteínu, tak sa začnú plniť aj tieto bunky liečivom. Práve tieto látky, ktoré sú schopné inhibovať transport látok s peglikoproteínom, sú potenciálne liečivá, ktoré umožnia liečiť aj nádory, v ktorých sa peglikoproteín už nachádza. Samozrejme, tieto experimenty sa nerobia na pacientoch, ale začína sa vždy na líniách nádorových buniek. V podstate tieto bunkové línie nám umožňujú jednak sledovať, ktoré látky sa peglikoproteínom transportujú, čiže vytipovať liečiva, ktoré peglikoproteín zaručene z bunky vyhodí, a veľmi rýchle otestovať látky, ktoré peglikoproteín vedia zainhibovať. A potom používame aj celý rád biochemických, aj molekulárne biologických metód, ktoré nám umožňuje sledovať, že či bunky sú schopné tvoriť peglikoproteín. Napríklad vieme sledovať, či sa bunky pripravujú na tvorbu peglikoproteínu, prípadne, že či sa peglikoproteín nachádza v membránach týchto buniek, alebo môžeme sledovať už aj samotný funkčný proteín. Je samozrejme, že takéto merania môžeme urobiť aj na vzorkách u pacientov. Už to aj pre niektoré kliniky robíme, že sledujeme expresiu týchto tzv. Markerov multidrug rezistencie, čím vieme už do kliniky dopredu povedať, či tento pacient má exprimovaný peglikoproteín alebo bude tvoriť peglikoproteín a ako mu nastaviť liečbu. Myslím, že to je práve to správne spojenie medzi výskumom a klinikou, ktoré umožňuje nastaviť liečbu pacienta vyslovene na mieru. Odolnosť voči chemoterapii, alebo teda inými slovami rezistencia, je vážny klinický problém pri liečbe onkologických pacientov. Jeden z motivov, ktorý je zahrnutý v tejto rezistencii, je aj špeciálne postavenie tzv. Kmeňových buniek. Čo sú to tie kmeňové bunky? Každý z nás počul o transplantácii. Vlastne samotná transplantácia kostnej dreny alebo hemopoietických kmeňových buniek funguje práve preto, lebo sú tam špeciálne bunky, ktoré vlastne, keď sa dajú, tak vedia obnoviť celú krvnú tvorbu. Táto bunka na začiatku sa volá hemopoietická kmeňová bunka a tá je schopná seba obnoviť. Na obrázku vidíme vývojový diferenciačný rád. Na počiatku je kmeňová bunka a na konci sú jednotlivé bunkové typy, ktoré máme v periférnej krvi. Hemopoietická kmeňová bunka má špecializované vývojové rady. Jeden vývojový rad, jeden tzv. Mieloidný, zabezpečuje tvorbu erytrocitov, trombocitov alebo monocitov a z nich makrofágov. Alebo lymfoidný vývojový rad, kde sú vlastne T-lymfocity, B-lymfocity a prirodzené zabíjače. Táto zložka je biela zložka krvi, erytrocity je vlastne, sú tie bunky, podľa ktorých poznáme, že krv je vlastne červená. Pokiaľ sa ale stane to, že v tomto vývojovom rade je jedna bunka poškodená, to znamená, že má mutáciu a nie je schopná ďalšieho vyzrievania, tak vlastne potom v tejto periférii u takéhoto človeka sa objavia miesto týchto funkčných buniek len zvyšky, povedzme, lymfoidného vývojového radu, teda budú tam nejaké lymfocity, ale tento vývojový rad toto tu chýba. Nádorové tkanivo sa vyznačuje prítomnosťou rôznych buniek. Je to rôznorodá zmes pozostávajúca z viacerých populácií zmenených buniek.
Niektoré z nich majú schopnosť sebaobnovy. Sú teda kmeňovými nádorovými bunkami, kým ostatné sa nachádzajú na niektorom stupni vývoja, smerujúcom k funkčnej bunke. Kmeňové bunky sa v organizme nachádzajú v takzvaných špeciálnych prostrediach, iným slovami niky. Toto je príklad hemopoetickej niky, kde vidíme kosť, ktorá je pokrytá na povrchu osteoblastami. A sú určité osteoblasti z týchto, kde je pripevnená, pripojená k ním hemopoetická kmeňová bunka. Táto kmeňová bunka sa delí, tu môžeme vidieť takéto delenie, a jedna pôvodná bunka sa seba obnoví, samu seba, a druhá z tých dvoch rozdelených buniek je bunka progenitorová, ktorá sa množí oveľa rýchlejšie a dáva potomstvo všetkým hemopoetickým bunkám, ktoré máme v periférii. Tu je naznačená cieva a je tu vidno, že tieto bunky potom prechádzajú do ciev a do celej vlastne periférnej krvi. Okrem hemopoetických buniek v tejto zárodočnej nike sú aj bunky stromy, ktoré sú tu, ktoré vlastne sú nevyhnutné pre vývoj týchto buniek, lebo spolupôsobenie týchto buniek je dôležité preto, aby táto hemopoetická bunka sa správne vyvíjala. Dôležité je to, že ak do kostnej drene metastazujú bunky, ktoré sú povedzme z nádorov prsníka, tak oni obsadzujú niektoré z týchto miest. Potom, keď sa zoberie vzorka z tejto zmesi buniek, tak je špeciálny postup pomocou monoklonových protilátok, ktoré sa používajú na odhalenie znakov, ktoré nám vedia odlíšiť bunky nádorové od buniek kmeňových a od buniek stromy. V prostredí, v ktorom sa nachádzajú kmeňové bunky, býva nižšia hladina kyslíka. Keďže sa za tejto situácie tvoria v bunkách niektoré škodlivé splodiny, bunky sa chránia pred poškodením tak, že v nich začnú fungovať čistiace mechanizmy, ako napríklad zvýšená aktivita ABC transportérov, medzi ktoré patrí už spomínaný P-glykoproteín. Ak dôjde v nádorových bunkách vplyvom mutácií k zvýšeniu množstva týchto proteínov, stanú sa tak prakticky necitlivé voči širokej škále chemoterapeutických liečiv. Kmeňové bunky sú zväčša v kľudovom stave, čo znamená, že sa nedelia. Vysokou rýchlosťou delenia sa vyznačujú až ich bezprostrední potomkovia. Ak sú zasiahnutí napríklad chemoterapiou, tak ich počet rýchlo klesne. Tento pokles sa považuje za signál pre kmeňovú bunku. Začne sa deliť a doplní chýbajúcu populáciu. Z odobratej vzorky krvi sa dá napríklad zistiť vďaka cytometrickej analýze, či má pacient akútnu myeloidnú leukémiu. Na základe viacerých znakov vedci rozdelia populáciu buniek a overia si tvorbu nádorov v rámci subpopulácií. Tak môžu vytipovať súbor znakov, ktorých prítomnosť vzájomne súvisí s prítomnosťou kmeňových nádorových buniek. K odobratej vzorke krvi pridáme fyziologický roztok, aby sme túto krv nariedili. A nariedenú krv navrstvíme na deliace hustotné médium, ktoré zabezpečí to, aby sme počas centrifugácie vedeli oddeliť erytrocity od bielej krvnej zložky. A keďže tá hustota buniek je odlišná pre jednotlivé bunky v periférnej krvi, tak dosiahneme tú separáciu bielej krvnej zložky. Po navrstvení sa vzorka krvi vloží do prístroja s dynamickým názvom centrifúga. Tam sa vzorka za jednu minútu otočí až 1500 krát. Pri tejto rýchlosti sa dokáže oddeliť periférna zložka krvi na jednotlivé časti. Potrebuje na to 25 minút, čo znamená, že za tento čas sa otočí vzorka krvi v skúmavke 37 500 krát. Tu vidíme rozdelenú periférnu krv. Na spodu sú erytrocity, ktoré prepadli pod deliace médium, ktoré je táto biela časť. Na vrchu žltá časť, to je plazma. A na rozhraní medzi deliacim médium a plazmou je taký prstenec, to sú biele krvinky, teda
mononukleárne bunky, čo sú vlastne lymfocyty a monocyty. Po odobratí vrstvy bielých krviniek sa pridajú protilátky, ktoré označia normálne krvné bunky. Ak vedci použijú protilátky proti štyrom rôznym znakom, tak teoreticky vedia rozpoznať 16 rôznych kombinácií. Táto analýza sa dá uskutočniť jedine za pomoci prietokového cytometra. Je to zariadenie, ktoré je dnes nepostrádateľné pre diagnostiku leukémie. Umožňuje presne určiť prítomnosť testovaných znakov na každej jednej analyzovanej bunke. Za jednu sekundu dokáže analyzovať 5 až 10 tisíc buniek. Dôkladný rozbor kvapky krvi trvá menej ako jednu minútu. Prietokový cytometer slúži na to, aby sme mohli odlíšiť leukemickú kmeňovú bunku od normálnej kmeňovej bunky. Výsledok dnešného merania ukázal, že vzorku, ktorú sme analyzovali, neobsahuje žiadne leukemické kmeňové bunky a sú tu len normálne. Dnes sú postupy, ktoré sa robia vo vedeckých laboratóriách v diagnostike, tak rýchlo prednášané do praxe, že uplynie teraz už nie 20 rokov, medzi tým, kde sa to zavedie do diagnostiky, uplynie 3, 4, 5 rokov. Čo je ale oveľa dôležitejšie je, že tá spolupráca medzi klinikmi by mala byť významne ešte posilnená viacej, lebo nestačí len preniesť poznatky zo základného výskumu k pacientovi, ale treba aj to, aké sú výsledky pri liečbe toho pacienta, znovu vrátiť späť do toho základného výskumu a v takejto vzájomnej kooperácii vlastne mozgov aj klinických, aj vedeckých v základnom výskume vlastne spolupracovať pre zlepšenie prežívania a liečby onkologických pacientov. V podzemných priestoroch Ústavu biológie a ekológie v Košiciach sa nachádza miestnosť, v ktorej je ukrytá tzv. Devarovaná nádoba. Vďaka nej sa na tomto mieste začína dlhá púť pri testovaní nových terapeutických postupov alebo pri skúšaní protinádorových účinkov rôznych molekúl alebo látok. V tejto nádobe sa totiž uchováva široká škála nádorových buniek. Existujú dva spôsoby, ako proti bunkovej ochrane pri liečbe nádorových ochorení bojovať. Ten prvý spôsob spočíva v tom, že sa hľadajú také terapeutické postupy, ktoré najmenej aktivujú obranný potenciál bunky. Spôsob spočíva v tom, že sa hľadajú látky alebo také molekuly, ktoré sú schopné eliminovať už aktivovaný obranný mechanizmus bunky. Prvej možnosti, čiže zvýšeniu účinnosti protinádorovej terapie, sa už niekoľko rokov intenzívne venuje aj miestne laboratórium. Tieto nové terapeutické postupy testujú na širokej palete bunkových nádorových línií a v niektorých opodstatnených prípadoch aj na experimentálnych zvieracích modeloch. Špecifikom nášho výskumu je tzv. Fotodynamická terapia, ktorej princíp spočíva v podaní svetlocitlivej látky, ktorú nazývame fotosenzibilizátor, a jej následnom osvetlení. Táto svetlocitlivá látka po aktivácii svetlom spustí v nádorovej bunke sériu chemických a fyzikálnych dejov, ktorých výsledkom je produkcia toxických kyslíkových radikálov. Okrem toho, že tieto radikály sú schopné nádorovú bunku usmrtiť, dochádza aj k deštrukcii cievneho systému a k aktivácii imunitného systému. Výhodou fotodynamickej terapie je preferenčná lokalizácia fotosenzibilizátora v nádorovej bunke, čo umožňuje lokálnu aktiváciu svetlocitlivej látky. Ďalšou výhodou je jej nízka toxicita voči zdravému tkanivu a nízka alebo skoro žiadna toxicita fotosenzibilizátora, ktorý nie je aktivovaný svetlom.
Samozrejme, podobne ako iné terapeutické metódy alebo terapeutické postupy, aj fotodynamická terapia má svoje limity alebo svoje nedostatky. Medzi najväčší patrí malá prenikavosť svetla a pomalé odburávanie fotosenzibilizátora, čo sa v niektorých prípadoch môže byť táto jej negatívna vlastnosť do určitej miery výhodou. Z pohľadu fotodynamickej terapie je veľmi zaujímavou molekulou hypericín, ktorý spĺňa všetky predpoklady fotosenzibilizátora. Hypericín je produkovaný ako tzv. Sekundárny metabolit aj širokej verejnosti dobre známy ľubovník bodkovaný. Svetlom aktivovaný hypericín má citotoxické účinky. Dokáže spustiť tzv. Programovanú smrť bunky, ktorú vedci nazývajú apoptóza alebo nekróza. A práve tieto protinádorové účinky hypericínu sú predmetom štúdia výskumnej pracovnej skupiny v Košickom ústave biológie a ekológie. Hypericínom navodená fotodynamická terapia vie sama o sebe usmrtiť nádorové bunky, ktoré sú častokrát rezistentné voči iným typom nádorovej terapie. Okrem toho sa snažíme zvýšiť účinok fotodynamickej terapie cieleným zásahom, ktorým narúšame rovnováhu fosfolipidového metabolizmu bunkových membrán. Táto stratégia nás zaujíma hlavne z tohto dôvodu, že zásahom do fosfolipidov, ktoré predstavujú jedny z hlavných stavebných kameňov bunkových membrán, dokážeme zvýšiť citlivosť nádorovej bunky voči svetlom aktivovanému hypericínu. Takýmto spôsobom dokážeme zvýšiť obsah hypericínu v nádorovej bunke eliminovaním tzv. Membránových transportérov, ktorých úlohou je odstráňovať liečivosť bunky. V našom prípade tak v konečnom dôsledku zvýšime účinnosť nádorovej terapie. Okrem toho, že sa nádorové bunky dokážu aktívne brániť voči terapii, určitým problémom z hľadiska prežívania pacienta, z hľadiska úspešnosti terapie, predstavuje liečba anémie rekombinantným erytropoetínom. Anémia je sprievodným javom vo väčšine prípadov pokročilých štádií rakoviny, ale môže byť indukovaná aj chemoterapeutikom. Najčastejšie chemoterapeutikom, ktorý je zložený z platiny. V čom je rizikové podávanie erytropoetínu? Posledné štúdie ukázali, že receptor pre erytropoetín, ktorý sa nachádza bežne na bunkách krvotvorby, je prítomný aj v normálnych bunkách, ako aj v bunkách nádorových. Takže sa môže stať to, že podávaním rekombinantného erytropoetínu nádorovým pacientom upravíme síce krvotvorbu, no na druhej strane budeme stimulovať nádorové bunky. Vplyvom erytropoetínu v rôznych experimentálnych podmienkách sa zaoberáme aj v našom laboratóriu. Detokové oxytometria umožňuje rýchlu a kvalitatívne presnú analýzu a fluorescenčnú analýzu buniek. V niektorých prípadoch umožňuje dokonca merať viac ako 100 000 buniek za sekundu. Po takejto rýchlej analýze môžeme získať informáciu o veľkých populáciách a subpopuláciách buniek a prípadne izolovať aj veľmi malé populácie, ako napríklad kmeňové bunky, ktoré sa vyskytujú v pomere 1 miliónu a dokonca niekedy aj menej. Nevýhodou tejto metódy je, že nemôžeme analyzovať štruktúru bunky. Naopak štruktúrnu informáciu poskytuje mikroskopia. Z množstva technických alebo metodických riešení sa zameriavame predovšetkým na fluorescenčnú a konfokálnu mikroskopiu, ktoré umožňujú študovať funkciu a štruktúru buniek na molekulárnej úrovni. Vďaka tomu môžeme sledovať zmeny vo funkcii alebo štruktúre nádorových buniek po rôznych terapeutických zásahoch.
Tieto nové poznatky ohľadne rezistencie nádorových tkanív na liečbu a na chemoterapiu by nás mohli napĺňať skepsou. Treba si však uvedomiť, že enormný rozvoj biologických vied a lekárskych vied umožňuje dneska veľmi dobrú diagnostiku priebehu života jednotlivých nádorových buniek. Dneska vďaka poznatkom, ktoré boli spravené a aj, chvála Bohu, aj na Slovensku, sa darí veľmi dobre a veľmi rýchlo diagnostikovať, aké typy rezistencie bude vedieť nádor alebo nádorové bunky rozvíjať, ako bude pokračovať ich život a tomu voliť odpovedajúcu optimálnu liečbu. A toto, myslím, umožní, že budeme stále lepšie a lepšie vedieť zvládať nádorové ochorenia. Diagnóza s názvom rakovina už dnes nemusí byť rozsudkom smrti, tak ako to bolo v minulosti. Ak sa zachytí včas a zvolí sa vhodný terapeutický postup, vedci po celom svete vynakladajú všetky sily na to, aby bola liečba úspešná.